Je 3. august, na programe RTV Stará Pazova sú pripravené pravidelné správy. Nové klinické centrum Srbska bude jedno z najväčších a najmodernejších centier v Európe, povedal dnes prezident Aleksandar Vučić po obchádzke záverečných prác. Vyhlásil, že prvá fáza prác na výstavbe a rekonštrukcii, ktorá práve teraz prebieha, bude hotová do 1. decembra. Prezident podotkol, že je hrdý na to, čo dnes videl v klinickom centre Srbska, že sú to neuveriteľné premeny k lepšiemu, ktoré prinesú do budúcna oveľa kvalitnejšie podmienky na liečenie pacientov. Do prvej fázy bolo vložených 69 miliónov eur a do druhej fázy sa plánuje investovať ešte 43 miliónov. Minister financií Siniša Mali sa dnes v Belehrade stretol s čiernohorským ministrom financií a sociálnej starostlivosti Milojkom Spajičom. Hovorili o ekonomickej spolupráci dvoch krajín a zhodli sa, že je dobrá, avšak ešte je tu priestor na jej ďalšie zveľadenie. Obaja povedali, že schôdza bola veľmi konštruktívna a rokovali na nej aj o ekonomickej situácii v Európe a vo svete vzhľadom na pandémiu koronavírusu, ktorá má značný vplyv na všetky svetové ekonomiky. V rozhovore sa dotkli aj iniciatívy Open Balkán, konkrétne prednosti, ktoré táto iniciatíva prináša členským štátom. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 076 ľudí, z nich 424 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 5 pacientov zomrelo. Aktuálne je s touto diagnózou hospitalizovaných v Srbsku 488 pacientov, z nich 11 sú napojení na respirátory. Epidemiológ Branislav Tiodorovič vyhlásil, že v súčasnosti delta kmeň koronavírusu má prevahu nad britským kmeňom. Podľa jeho slov sa táto situácia aj dala očakávať, pretože veľký počet našich občanov bol na dovolenke v zahraničí. Tiodorovič tiež spomenul, že sa veľa hovorí o povinnom očkovaní zdravotných pracovníkov a okrem nich odporúča zaočkovať aj všetkých osvetových pracovníkov a vychovávateľov s dobrým úmyslom, aby sa tak ochránilo aj ich zdravie, ale aj zdravie žiakov a pacientov, prizvukoval Tiodorovič. Okolo polnoci sa na ceste medzi Vojkou a Krneševcami stala dopravná nehoda, kde sa zrazili dve autá. Osobný automobil značky Mercedes a kamión. Šofér Mercedesu skončil v nemocnici, kam ho previezla jednotka rýchlej zdravotnej pomoci. V kamióne boli zranené dve osoby. Zatiaľ nie sú známe presné príčiny, ktoré nehodu spôsobili. Kým policajti robili obhliadku miesta, táto časť cesty bola v noci neprejazdná. Po skončení prác na časti cesty medzi Novým Slankamenom a Novými Karlovcami ťažká mechanizácia sa presunula do novej lokality, a to na časť cesty medzi Novým Slankamenom a Surdukom, kde sa má začať s asfaltovaním cesty. Cesta zo Starej Pazovy do Surduku je vyasfaltovaná, len na ceste v časti od Nového Slankamena do Surduku je potrebné urobiť nový asfalt na ceste, ktorú využívajú najmä poľnohospodári a vinohradníci z tejto časti Sriemu. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadostí na udelenie bezplatných detských autosedadiel, a to konkrétne pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. januára 2021 do 30. apríla tohto roku. Prihlásiť sa na túto výzvu môžu tí rodičia, z ktorých aspoň jeden má prihlásené bydlisko na území staropazovskej obce a jeho dieťa musí byť narodené v spomínanom období. Formulár na prihlásenie si záujemcovia môžu vyzdvihnúť priamo v priestoroch obecnej správy obce Stará Pazova na Svetosávskej ulici číslo 11 počas pracovných dní alebo aj elektronicky na oficiálnej stránke obce Stará Pazova. Termín uzávierky je 20. augusta. Až tri výzvy zverejnila na svojej webovej stránke Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Tak ako každý rok, aj tento raz výbor pre informovanie vypisuje výzvu na podávanie žiadostí o finančný príspevok v oblasti informovania, produkcie, týka sa to výroby televíznych, rozhlasových, printových, hraných, hudobných a ďalších obsahov. Druhá výzva je určená na získanie financií v oblasti školenia a praxe. Podmienkou je osobná iniciatíva v zdokonaľovaní doma a v zahraničí v odbornej praxi v Slovensku.
slovenských redakciách v médiách vo Vojvodine. Posledná výzva je na podávanie žiadosti v oblasti informovania, web produkcie a podporené budú kvalitné a inovačné obsahy od formy blogu, portálu, klasickej webovej stránky, prostredníctvom sociálnych sietí, ako je Facebook, Twitter, YouTube a podobne. Hlavným cieľom poskytovania dotácií ako súčasti verejného záujmu Slovákov žijúcich v Srbsku bude podpora takých projektov, ktoré majú v záujme najmä zveľadiť kvalitu v oblasti verejného informovania. Výzva je otvorená do 15. novembra. V stredu polooblačno, bude ešte sucho, do obeda bude prevaha oblačných intervalov a viac slnka sa ukáže popoludní. Teploty podobné ako dnes budú sa pohybovať v rozpätí od 19 do maximálnych 33 stupňov. Vietor slabý až mierny s premenlivým smerom. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes sú to August a Augustín, zajtra Krasoslav a Dominik. Všetko najlepšie, páni. A touto správou dnes skončí informatívny blok v slovenskom jazyku. Majte sa pekne.